Ahojte, moje meno je Michal a ja vás vítam pri sledovaní prvého Jojvlogu. V Jojvlogoch vám ukážeme zákulisie našej televízie a zoberieme vás na miesta, kam sa bežne nedostanete. No a keďže Jojka sa zobúdza s vami, každé ráno už od 6.15, tak sme sa rozhodli, že vám ako prvé ukážeme zákulisie ranných novín. Dobré ránko. No čo? Tak skúsme to ešte raz. Tak teplotu mám normálnu, ale... Normálne, taký kontakt. Mám žiadne, počkaj, skúsim ja rozvoju kartu. Skúsim. Či to pôjde. OK. Si podržím tašku, ale nemám pod kuchu. Počkaj. To vás nevidí. Nikto nevidí. To si ma super kryl. Vieme, kedy Dodo prichádza, pretože on si vyspevuje po chodbách a rozcvičuje si hlas. Je pomerne hlučný. Má kvety doma na terase a tie by si zaslúžili väčšiu opateru. To jej vyčítam. Ja som asi ranný typ, lebo pre mňa by bolo horšie ťahať nočnú a nevyspať sa. Ale keď mám možnosť sa vyspať aspoň pár hodín, tak to ráno mám rada. A ja dokonca aj cez víkendy stávam pomerne skoro, ja vstanem pokojne o 7. Starostlivosť o kvety, to je problém. Na tom by mala popracovať. Moa jejo, moa jejo, mami, babi, mami, babi, mami, babi, mami, babi, babliny, bubliny, babliny, bubliny, babliny, bubliny. Toto má teta týka, glória, tada, tram, tada, na, pipi, pipi, na, pipi, pipi, kaš, ďakujem. Dobré ráno, Tomasko. Dobré ráno, dobré ráno. Ahoj. Hey, what's up? A moji kolegovia mi dávajú takú dobrú pozitívnu energiu. Ja to mám veľmi rád, lebo oni, ranné noviny je postavené na kolektív, čo tu nám máme, ale ja veľmi milujem, keď oni ma opravujú, lebo moja slovenčina nie je úplne perfektná, lebo som sa narodil v Holandsku, ovládam tú holandskú reč ako moju prvú reč a nemčinu, tak vždy, keď niečo poviem, oni sa potešia a ma opravia, že vtáčiky vtáčujú. Ale oni nevtáčujú, oni že vraj čvirkujú. My sme vám chceli dnešné vysielanie trošku ozvláštniť, preto sme si pre vás pripravili pár slov, ktoré by ste mohli použiť počas vysielania. Mohli alebo mali? Nech sa páči, mali. Mali. Chobonica, hodinový manžel. Prostupná zrozumina. Fláša, príjemné to čo? Niečo z toho či čo? Môže byť chobonica, môžem povedať. Niečo z toho, dobre. Čo sa vám bude hodiť? Ale keď všetko použiješ, tak vyhrávaš. Kde je Dodo? A ešte za dní 14 minút, 28, 27. Yo guys, 26 sekúnd a ideme do vysielania. No ideme, ale to nie je. Kto to deje? A vysielania pripravili zase nejaký kúlev, že? No, 10. Jozefina, ty kde si? Jozefina. A ty kde si? Tak pečne vysielanie, taj. Vysielanie, áno. Dobre. Príjemné dobré ráno, je 6 hodín 15 minút, je streda, 21. júl a vy sledujete ranné noviny. Čo veľmi ideálne, napríklad zájsť si aj na zmrzlinu, pretože ostatné dni sa bude oveľa rýchlejšie roztápať. Dodo, ale toto by sme mohli zvládnuť. Niečo takéto musíme vymyslieť. No, ja neviem, ja som v tancovaní dinosaurus, takže toto radšej nie. No a na záver, celkom posledná otázka. Naozaj, keby ste mali možnosť ísť do vesmíru, tak nemali by ste to pokušenie ísť tam? No nič, hoďte vajíčka na panvicu, dajte variť vodu na kávu a o chvíľočku sa vidíme. Dobré ráno. Dobré ráno. Čo sa týka toho, že by nestihali venčenie, tak už aj na Slovensku existujú takí brigádnici, ktorí ti pomôžu s venčením. Normálne im zaplatíš ako hodinovému manželovi, tak takto zaplatíš na hodinu alebo nakoľko treba pánovi.
alebo slečne, ktorá ti vyvenčí psíka. No toto zatiaľ je príjemné, ale predtým, keď ste nám ukazovali, ako to bude vyzerať najbližšie dni, tak som uvažoval, či náhodou nejaký osviežovač vzduchu nebudeme potrebovať, pretože tie teploty vyzerajú už inak a my vám to ukážeme o chvíľu teda. A potom by sme sa, pán Jučovič, mohli pozrieť v rýchlosti aj na počasie v Grécku a Chorvátsku, pretože tam sa napríklad nachádzajú naša Biba s Brunom, pretože tam aktuálne dovolenkujú. Tak ak by som si mal vybrať nejakú postavičku, tak ja by som bol tá postava s tým kladivom takým veľkým. Ako sa to volá? A pár ľudí tam už vidíme, možno aj nejakú chobotnicu zazrieme. Áno, určite nejaká chobotnica tam a nejaké kalamáre. Inak v dnešných ranných novinách zazneli aj slovička, ktoré by možno nezazneli, keby sme ich nemali na papieri a nedostali za úlohu použiť vo vetách. Ak chcete vedieť viac, tak si pozrite taký špeciálny joj vlog, ktorý sa tu dnes vyrábal. A môžem prezradiť, že sa nám podarilo použiť všetky slovička. No, zajtra ale klasicky opäť, ale dúfajme, že opäť s vami od 6.15. Majte krásny deň, dovidenia. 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 My triedíme papiere. My nevyhadzujeme celý scenár, ale triedíme ich a pekne ich ešte používame. Už si to držím, Jozef. Môžeme ísť na to. Dobre. Takže som žena? Áno. Som moderátorka? Áno. Áno, to je jednoduché. Som moderátorka konkurenčnej televízie? Áno. Adela Banašová? Nie. Dobre. Som muž? Si muž. Som moderátor? Si. Som moderátor televízie Joj? Nie. Som moderátor televízie Markíza? Áno. Moderujem spravodajstvo? Áno. Som ženatý s Adelou? Áno. Som Viktor Vince? Áno. Ty si aký šikovný. Tak teraz ja idem, hej. Takže som moderátorka tiež konkurenčnej televízie? Áno. Tiež tej, čo si spomínal? Nie. Ja tam vôbec nikoho nepoznám, tak nezvládnem. Také staršie pani? Nie. Ja vôbec neviem. Má dlhé vlasy? Áno. To mi nepomohlo. Vôbec mi to... Počkaj. Má tmavé vlasy? Nie. Blondiavé vlasy? Áno. Blondiavé vlasy a konkurenčná televízia. Blondiavé vlasy a konkurenčná televízia. Ja viem, Mariana Ďurianová? Áno. A je to, no vidíš. Veď si mohol hneď povedať. A pozdravujeme do Záhorskej doliny. Ja teda pozdravujem do Záhorskej Bystrice. A ja do Mlynskej doliny. Ale aj ja do Mlynskej doliny tiež. Ja tiež do Záhorskej Bystrice. Tak teraz sa pozrieme na otázky a dotazy od našich divákov. Ahoj Alenka, ešte raz. Ahoj. Takže najviac ľudí zaujíma, čo robíte vo vysielaní počas reklamy. Normálne si prejdeme scenár, pretože niekedy sa veci menia za pochodu, niekedy pribudnú, niekedy sa práve že prehodia, potrebujeme vedieť, že teda čo tam bude, čo avizovať, čo nie. A v zásade ona samotná reklama trvá 7 minút, čiže odpiť si z kávy, odbehnúť na vecko a prejsť scenár a už je po reklamu, vieš, čiže to je také celé rýchle. Podľa mňa je Alenka veľmi pekná, takže určite dostáva aj ponuky od mužov. Dostávaš ponuky? Neviem, podľa toho, či to bude pozerať môj manžel. Vieš čo, na sociálnych sieťach občas dostanem nejakú ponuku, ale musím povedať, že zatiaľ to boli všetko asi v takých normálnych medziach tie ponuky, ale teda ako som už povedala, som vydatá, takže odmietam väčšinou tieto ponuky, teda väčšinou vždy odmietam, Matúš, odmietam vždy tie ponuky. Raz som inak dostala zaujímavú ponuku, že či nepošlem použité nohavičky jednému pánovi, ale za peniaze, akože ponúkal 250 eur, tak som zvažovala, ale potom som to teda odmietla. Ja teda ranné noviny nepozerám, chodia moc skoro. No ono, to bude tým, že sú to tie ranné noviny. Ako zvažovali sme, že ranné noviny presunúť na obed, len už by to asi nebolo ono. Alenka, keďže my sme nechceli, aby tu odzneli iba pekné veci, okay. My sme na tvoju osobu hľadali na sociálnych sieťach aj hejty. Ach jaj, už je to tu. Nenašli sme žiadny hejt. To mnohé osobnosti tak majú, že buď ich miluješ alebo nenávidíš. A vidíš, že ja som asi taký priemer. Asi taký nezaujímavý šedý priemer, že nestojím niekomu ani za hejt, takže pokojne ma hejtujte. Myslíš si, že keby
keby si videla na svoju osobu nejaký hejt, že by ťa to v niečom aj posunulo, že by si sa zamyslela, že dobre, toto som si prečítala. Záleží, že aký hejt by to bol, od koho by to bol, lebo kritika mňa naozaj vie zamrzieť, ale viem ju prijať. Ja si myslím, že aj moji šéfovia by uznali, že viem ju prijať, ale asi, vieš, úprimne, nechcelo by sa mi čítať nepríjemné veci. Mne je nepríjemné, keď si prečítam o niekom, že niečo vedia ľudia napísať nepekné, a asi by som to nechcela. Tak viete čo, nepíšte na mňa tie hejty. Alenka, ďakujeme ti, že si bola súčasťou našeho historicky prvého Jojvlogu. No ja vám ďakujem, lebo to bolo s vami veľmi príjemné a ja vám držím palce, lebo si myslím, že ste mladí a kreatívni a máte taký príjemný elan mladický. Takže ja som s vami tiež takto pomádla. Z dnešného Jojvlogu je to teda všetko a dúfame, že nám dolu do komentárov napíšete, čo by ste chceli vidieť na budúce zo zákulisia televízie Joj. Určite nám nezabudnite dať odber a like. A like. A sledujte nás na sociálnych sieťach. Mm-hmm. Ahojte.